Dobrý deň, vítame vás v najnovšej kategórii notebookov, ktoré sa nazývajú ultrabooky. Jeden z prvých ultrabookov, ktoré sa dostal do magazínu PC Review, je model ZenBook od spoločnosti Asus. Je to konkrétne model UX21. Ten je vybavený 11,6-palcovým displejom, ale existuje takisto aj vyhotovenie s 13,3-palcovým displejom, ktorý sa nazýva UX31. Nech sa páči, pozrieme sa dovnútra, čo potenciálny majiteľ tohto ultrabooku dostáva. Balenie, ako to už býva v prípade luxusných notebookov, je mimoriadne zaujímavé a pôsobí takým dojmom, že majiteľ dostáva naozaj luxusný tovar. Takže toto je nová kategória, je to ultrabook, ako vidíme na prvý pohľad, je extrémne tenký. Na konferencii Intel Development Forum 2011 bola kategória ultrabookov definovaná ako modely, ktoré majú hrúbku menšiu ako 20 mm, sú vybavené SSD diskom, mimoriadne rýchlo štartujú do pár sekúnd a nie sú vybavené CD alebo DVD mechanikou. Podstatné na ultrabooku v porovnaní s tabletmi je to, že ultrabook je pomerne dosť výkonný notebook. Vo výbave je druhá generácia procesorov Intel, teda Intel Core i3, i5, i7. Ďalej je vo výbave SSD disk, ktorý takisto prispieva k vysokému výkonu a výdrž na batériu presahuje treba 6 hodín. Ultrabooky tak prichádzajú na trh ako priama konkurencia mobilných zariadení, ktoré si používateľ nosí všade so sebou. Sú ľahké, výkonné a vydržia veľmi dlho na batériu. V modelu Asus ZenBook UX21 je k dispozícii aj takáto taška, do ktorej sa tento ultrabook veľmi pohodlne zmestí. Ďalej je tu napájací zdroj, oceňujeme, že nie je veľký. A sú tu dve zaujímavé rozšírenia, o ktorých si ich ešte povieme. Na pravej strane je napájací adaptér, ďalej port USB 3.0, ktorý je navyše posilnený o špeciálne napájanie, takže umožňuje veľmi rýchle nabíjanie externých zariadení. A ďalej je tu micro HDMI pripojenie. V prednej časti nie je potom nič, pretože tá hrúbka toho ultrabooku je mimoriadne tenká, v tomto prípade je to menej ako 3 mm. Na ľavej strane je potom pripojenie slúchadiel, štandardného USB portu a špeciálny port pre toto rozšírenie. To umožňuje pripojenie štandardného VGA externého monitoru. Ďalší rozširovací kábel je určený pre USB port a takto je možné pripojiť tradičnú drôtovú sieť. Inými slovami, v tej štandardnej dodávke mám pripojenie, ktoré umožňuje pripojenie externého VGA monitoru a takisto aj drôtovej siete. Prirodzene vo výbave Asus ZenBook UX21 je bezdrôtové pripojenie Wi-Fi a takisto aj Bluetooth vo verzii 4.0. Vyhotovenie tohto ultrabooku je luxusné. Ako je vidieť, je tu štruktúra, ktorá veľmi efektne láme dopadajúce svetlo. Takže ako vidíte, veľmi rýchly štart. Vo výbave je procesor Intel Core i5 a takisto 128 GB SSD disk. Tomu sekunduje 4 GB RAM. Vieme si ho predstaviť napríklad aj v prípade strihania videa, čo je mimoriadne náročná úloha. Klávesnica má oddelené klávesy. Musíme priznať, že sme sa trocha prispôsobovali tomuto rozloženiu kláves, ale dá sa to. Touchpad v prednej časti je pomerne veľký. Je to tzv. Clickpad a veľmi príjemne sa s ním pracuje. A celé telo je z brúseného hliníka. Zvukovú výbavu tohto ultrabooku Asus pripravil v spolupráci s firmou Bang & Olufsen. Na kvalitu tohto zvuku sa dá teda spoľahnúť. Podľa údajov výrobcu je štart tohto ultrabooku do 2 sekúnd. V našom teste sme namerali povedzme 3 až 4 sekundy, stále vynikajúca hodnota. Môžeme si to predviesť. Prechod do režimu uspatia. Mám zatvorený ultrabook a otváram ho. Naštartované. Samozrejme je to zatiaľ bez aplikácií, to znamená, je to len tá štandardná základná výbava, ale aj tak, toto je štart, ako si PC Review predstavuje štart operačného systému v prípade ultrabookov. My sme v prípade tohto notebooku namerali vysoký aplikačný výkon, hlavne v prípade komunikácie s pevným diskom. Je to oprávnené, pretože ide o SSD disk. Tu si to môžeme v rýchlosti predviesť na štandardnej výbave, ktorá sa poskytuje s operačným systémom Microsoft Windows. Ako vidíme,
ten výkon je naozaj vysoký v prípade komunikácie s pevným diskom, ale takisto aj všetky ostatné hodnoty sú veľmi pekné. Toto je ultrabook, s ktorým si výkon naozaj užijete. Batéria v tomto prípade je pevne integrovaná a je to štandardná vlastnosť v prípade ultrabookov. To znamená, ak by ste ju chceli vymeniť, musíte smerovať do servisu. My sme namerali hodnotu práce na batériu, ktorá presahovala 6 hodín a to hodnotíme ako veľmi dobrú hodnotu. To umožňuje pracovať s takýmto ultrabookom aj na ceste trebárs cez oceán. Rozlíšenie 11,6 palcového displeja v tomto prípade je 1366x768 pixelov. Existuje aj verzia tohto Zenbooku s modelovým označením UX31. V tom prípade je 13,3 palcový displej, jeho rozlíšenie je 1600x900 bodov a v tomto prípade je kapacita zabudovaného SSD disku 256 GB. V prípade modelu UX21 je kapacita zabudovaného SSD disku 128 GB. Vo výbave je aj zabudovaná 0,3 megapixelová webkamera, ktorá slúži na realizáciu videokonferencií. Hmotnosť modelu UX31 je 1,1 kg. Ak si predstavíme, že tento ultrabook je skutočne výkonným notebookom, ktorý umožňuje pracovať treba 6 hodín na batériu, pritom obsahuje bezdrôtové pripojenie na internet a kapacita zabudovaného disku je 128 GB, potom je možné konštatovať, že toto je model, ktorý umožní pohodlnú prácu aj v teréne. Model Asus Zenbook UX21 je na slovenskom trhu v predaji za cenu 1037 eur. Tento model sme mali zapožičaný od spoločnosti Agem Computers. Samozrejme, na ďalšie ultrabooky sa v našich videorecenziách určite pozrieme. Zatiaľ dovidenia.